som rozmýšľal, čo by sme ti s Lenkou dali ako darček k narodeninám. Tak sme sa spolu rozhodli, že by sme spravili video. A aby to nebolo len na nás, tak sme do toho zapojili kopec ľudí. Každému sa do života vstúpila niekedy inokedy. My sa poznáme 8 rokov, 6 rokov z toho sme spolu, 4 roky manželia a bolo to výborných 6 rokov, ešte lepšie 4 roky a tie najlepšie rok aj 3 mesiace s týmto malým pokladom, respektíve tým najväčším pokladom. Aký si veľký poklad, Lenka? Lenka, aký veľký poklad si? Dobre, taký veľký, áno. No Ingridka, moje zlaté dievčatko, si požehnaní môjho života už 30 rokov. Takže poznám ťa 30 rokov a aj 9 mesiacov. Ingridku poznám celý jej život. Kedy sa narodila, kedy začala chodiť do prvej triedy, na francúzske gymnázium, na niekoľko vysokých škôl, odkedy sa vydala, odkedy si kúpila nový dom a odkedy má prekrásne dieťa. Moja drahá sestrička Ingridka, ja ti teda poznám celý môj život ako najlepšiu sestru, ako si ktokoľvek, kdekoľvek môže prijať, ktorú nesmierne ľúbim. I've known you now for 6 years. You are the beautiful sister of my beautiful bride. Poznám ho od narodenia, ale najviac mi utkvelo to v pamäti, ako keď som chodívala ku nej na návštevu a už keď ma vyzerala dolu na prízemí v takej peknej čiapočky s takými mašľami, tak mi sa na to vždy tešila, tak si to na to najviac spomínam. S Ingou sa poznáme od roku 2001, takže budeme o chvíľu sláviť 15. výročie, čo sa poznáme. S Ingou sa poznáme od prvej triedy na strednej škole. Ingu poznám od roku 2006, kedy som mi prihovorila na zápise na fakulte sociálnych štúdií v Brne a bolo to strašne super, pretože tam bola nekonečná rada a ľudia boli utrávení a zrazu sa tam objavila Ingridka vysmiatá a s vrkočíkmi. No a odvtedy sme sa kamarátili. Poznám 10 rokov. Inga, premýšľala som, ako dlho sa poznáme a myslím, že to bude krásnych 8 rokov. Ja si to síce úplne nepamätám. S Ingou se známe zhruba 4 roky, možná déle, ale kdy už to počítá. Ingu znám přes 4,5 roku. Asi 4 roky, seznámili jsme se ve Vodafonu, moc dobře si to pamatuju, byl to Induction Day a tam jsme si prostě padli do oka a od té doby se kamarádíme. Vidíš, Lukášek ti taky zdraví. Ingu poznám od marca 2013, keď som nastupovala do Vodáče a bola vlastne jedna z prvých tvári, ktorú som tam spoznala na prvom dni zamestnanca, kde ma vítala. Tak Ingušku znám asi 4 nebo 5 let a Spýtal som sa ostatných, čo ich ako prvé napadne, keď si spomenú na teba. A tie reakcie sú všepraviace. A je to môj poklad, najväčší na svete. Takže vždycky si predstavím jej humor, ktorý milujem, ktorý zdedila samozrejme po ocinovi. Potom si vždycky ma napadne jej inteligencia, aká je veľmi inteligentná. Potom ju obdivujem, že je veľmi úžasná sestra, skvelá manželka a najúžasnejšia mamina, ako poznám. Tak keď myslím na Ingridku, tak ma vždycky napadne toto všetko dokopy a že som veľmi, veľmi hrdá, že je moja dcerka. To je úžasný človek, ktorý je skutočne veľmi málo. Veľmi srdečný, veľmi obetavý, láskavý, citlivý a veľmi pozitívny a s nesmiernym zmyslom pre humor.
Malá a fantastická starostlivá sestra, ktorá sa vždycky o mňa krásne starala. Či už v škôlke, kde som chodila pozerať do dverí, alebo keď sme spolu vyrastali, keď si nikdy nebola otrávená svojou malou otrávnou sestrou, ktorá ťa vo všetkom nasledovala, vo všetkom ťa kopírovala, všade si ťahla. A ty si ma vždycky akceptovala, vďaka tebe som sa cítila súčasťou tvojej party ako malá šenka, až po moju svadbu, ktorú by som vôbec bez teba tak skoro nezvládla. What I think of when I think of you, I think of you as the most travelled woman that I know. You've been to many beautiful places, and I wish to go to half of the beautiful places that you've been to. You're like the female version of Bear Grylls with your nettle gelato. I can't believe that me and Olivia have to try that on our bucket list and have to make that. You're going to make us hurt inside, but I'm sure it'll be very nice. To moja milovaná vnúčka, že ho mám veľmi rada. Milá, že som mu vždy som mu tak rada videla a na ten jej úsmev si to tak vždy spomínam rada. Ako prvé sa mi vybaví kopec energie a zapálenie prevec. Čokoľvek to je, tak zapálenie prevec. Inga, tak prvé, čo ma napadne pri jej osobe, je nakazlivý smiech a to, ako bolo to autoškoly prvou strašpitlíky. Keď si spomeniem na Ingu, tak prvé, čo ma napadne je, že je to brutálna žena v zmysle tom, že je strašne šikovná a inšpiratívna, zvláda kopu vecí a hrozne ju za to obdivujem. Je s ňou veľká sranda, a sa s ňou dá debatovať o čomkoľvek aj na vážne témy. Ako prvé vybaví, keď si spomenieš na Ingu? A ako nám stále radila, aby sme neboli zaciklení. Čo sa ti vybaví, keď si spomenieš na Ingu? Mne sa vybaví Terry Pratchett, ale prečo to vysvetlím až mimo videa. A mne sa samozrejme vybaví štýlová vajčiaristka. So zmyslom a dámské jazdy. Když si vzpomenu na Ingu, tak se mi okamžitě vybaví jedna věc a to je sluneční třpyt ve vlasech, vůně lesa a pak taky jedna písnička. Si kočka, si kočka, si kočka! Vzpomenu, vybaví se mi akční super. Kopec energie, obrovský kopec entuziasmu, úžasná ženskost, taká lady dáma a strašně kreativná osoba. Když si na ní vzpomenu, tak je minerálka, což znamená označení vzdušně vodního člověka a připomíná mi to skvělý roky, kdy jsme měli možnost spolupracovat ve Vodafonu. A to označení znamená mimo jiný opravdu, nebo symbolizuje spoustu energie, spoustu radosti, nadšení a zároveň tu starostlivost a pečující osobu, což já můžu potvrdit, že teda z Ingušky opravdu slyší na všechny ty charakteristiky. 30. narozeninám by sme ti spoločne aj s Elinkou chceli popriať všetko najlepšie. Kopec lásky, zdravia, šťastia, tých najúžasnejších zážitkov. Primárne s nami dvoma, že? A aby sme si to spolu užívali od teraz až navždy. Ľúbime ťa. Ako pošleš maminke pusinku? Tak, no. Zakývame maminke? Ako zakývame do foťáku? Poď, papa. Tak, moje zlaté, úžasné, skvelé dievčatko. Ja ti prajem život naplnený láskou, šťastím, spokojnosťou, aby ťa Pán Boh sprevádzal na každom kroku a milujem ťa into the heaven even more. Takže nezabudni, že ťa ľúbim nadovšetko, nikdy sa to nezmení a vždycky zostaneš mojím malým a najúžasnejším, najskvelejším dievčatkom na svete. A ďakujem, že môžem byť tvoja mamina a veľmi sa teším, že ešte strávime veľa rokov, skvelých rokov spolu. 10. narodeninám. Včera mala 18. Nechce sa tomu veriť. Tak ešte nemá tých 30, ale k tej 30-ke prajem všetku lásku sveta. Šťastie,
radosť z rodiny, pretože základ života je vždycky rodina. A keď viem, že je šťastná a má skvelú rodinu, má najúžasnejšie dieťa na svete, a najúžasnejšieho muža, tak hlavne, aby sa tešila zo života s nimi. A manžel by som povedal, že je to diamant, nevybrúsený. Takže je tam veľký potenciál s tým brúsením. Ja viem, Ingridka, že to bude stať veľa úsilia, ale ver mi, že výsledný efekt bude stáť za to. A čo by som ti teda chcela popriať k narodeninám, je milión najkrajších zážitkov a dobrodružstiev s Duškom a Zelinkou, ktorých ja potom môžem rozprávať k iným ľuďom. Takže moja drahá sestrička Ingridka, všetko najlepšie. Všetko najlepšie! I wish you all the happiness in the world on your 30th birthday. You're getting old now, so don't take it too hard. Just chill out with the family, with Dushan and Inga and Ella. But I wish you all the love, all the happiness. I wish you a lifetime of love and happiness on every birthday. But have a very fantastic, special 30th. You only do it once, so do it really big and enjoy. I wish you a very, very happy birthday. So happy birthday. Happy birthday! Joj, veľa zdravíčka, šťastia, hojného božského požehnania. A že by ste sa aj naďalej tak vrúcne milovali, ako sa doteraz. To sa mi veľmi páči, že tak jeden od druhého dbáte. A zo srdca je všetko najlepšie prajem. Že by si len z láskou vychovávala aj tú malú Elinku. Inga, ja ti chcem popriať, aby ťa nikdy neopustil tvoj entuziasmus, ktorý ťa charakterizuje. Aby si stále bola taká nadšená, zapálená pre vec, čokoľvek robíš, a aby sa ti darilo v práci, ale hlavne, aby sa tvojej úžasnej rodinke naďalej darilo a úspešne rástla a rozvíjala sa. Ahoj Inguš, vrabce na štrbskom plese čvirikali, že vraj budeš mať narodeniny. A tak sme ti chceli popriať, ja aj Vicky, všetko najlepšie, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a veľa spokojnosti v rodinnom aj pracovnom živote. Si šťastný. Super, a teraz vymeníme kameramana. A aby si verila, že aj Viktor ti to praje. Tak ja sa tiež pripájam, Inga, všetko najlepšie k narodeninám. Nech ste šťastní, len šťastní. A hlavne šťastný. A hlavne nech ste zdraví a šťastní. Inga, k tvojim narodinám prajem veľa zdravia, šťastia, lásky, spokojnosti a nech ťa duša s malou Elkou počúvajú. A prajem ti všetko najlepšie. Za celú rodinu prajem všetko najlepšie, hlavne hodne zdravíčka, lásky, aby si mohla užívať veľa radostí tohto sveta. A prajeme jej všetko najlepšie. Inguši, chcem ti zaželať všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola hrozne šťastná, aby si užívala svoju úžasnú rodinu, Elu a Dušana. Hrozne ti to pristane ako mamine, strašne zlatá. A máš skvelo nakročené vo všetkých oblastiach, takže ti hrozne držím palce, aby si bola šťastná aj pracovne. A ďakujem ti za všetko, si skvelá. Ja prajem ti, aby si bola šťastná a aby si toho ešte veľa precestovala. K narodeniam by sme ti chceli popriať, aby ste sa mali s Duškom stále tak radi ako doteraz, a skôr spokojný, šťastný. veľa ďalších názdených kilometrov. Nejlepší k narozeninám, pevná prsa a Inga. Vše nejlepší ještě jednou! Milá Ingo, svým narozeninám bych ti chtěla popřát, abys byla stále tak akční a super jako doposud a abys byla hodně zdravá, protože zdraví je ze všeho nejdůležitější. Všechno nejlepší! Narozeninový den, krásná 30 a s Lukáškem tě tady zdravíme a posíláme pusu. Tak ahoj a všechno nejlepší. Luky, všechno nejlepší, pošli Inze. Ahoj. K narodeninám ti chcem popriať,
prijať, aby si bola vždycky taká energická, entuziastická, a aby si vždycky okolo seba mala ľudí a prostredie, z ktorých môžeš tú energiu čerpať a zároveň ju vlastne, tak ako ty vieš, zmnohonásobniť a vrátiť naspäť. Všetko najlepšie. Všechno nejlepší! Všechno nejlepší. Bych ti Inguš popřála je každodenní radost z Elinky, ze života, množství inspirace a všechno nejlepší. Ako veľmi ju ľúbiš? Tak veľmi. She's cunning as a fox, clever as a crow, solid as a rock. She is stubborn as a stone. She's a hard-headed woman, the best one that I know, and I